Dobrý deň, som Patrik Cyklaminy z firmy Calmit. Také netypické video, dostal som pozvanie od môjho maďarského kolegu z Calmit Maďarsko na vyhodnotenie takého pokusu na poli, kde bol založený porast silážneho ciroku. Sme vo veľmi suchej oblasti, kde ročný úhrn zrážok je niekde od 200 do 300 mm. Je to centrálna časť východného Maďarska, zhruba 150 km k rumunskej hranici. Je to, ako vravím, veľmi suchá oblasť a tento rok bol extrémny tým, že od samotného výsevu ciroku to malo asi len okolo 60 mm zrážok. Nachádzame sa na parcele, ktorú sme si rozdelili na dve polovice, teda na kontrolu a na časť, kde sme aplikovali 2 tony zmesnej vápenatej hmoty. Bola to kombinácia 70% uhličitan vápenatý, čistý kalcitický vápenec a 30% sádra alebo gips, alebo chemicky povedané síran vápenatý. Je to rozdelené teda jednoduchou čiarou. Keď sa pozrieme na túto stranu, kde je kontrola, môžete si všimnúť, že ten porast sa viac menej trápil. Ten najväčší problém toho bolo vlastne to extrémne sucho a nedostatok vlahy. Na druhej strane je teda porast ošetrený 2 tonami vápenatej hmoty. Čo je podstatné, keď sa začneme trošku hlbšie zaoberať problematikou vápnenia, dojdeme na jednu veľmi dôležitú vec, a to je tá, že vlastne problematika zadržiavania vlahy v pôde alebo využívanie vlahy je pre nás absolútnou top prioritou, ktorej sa teda aj venujeme. Už pri dávke 2 až 3 tony vápenatej hmoty na hektár hľadať veľmi výrazné výsledky vo vrchných 10 cm pôdy. Tá pôda alebo tá vsakovateľnosť vlahy je tam lepšia, aj to hospodárenie je celkovo lepšie. Na čo sa dá poukázať v prípade tohto pokusu je veľmi významná nutričná hodnota vápenatej hmoty. Tá vápenatá hmota, keď je pripravená správne, to znamená, že je tam dostatočná jemnosť tejto vápenatej hmoty a keď je správne kombinovaná, teda povedzme v prípade sádrovca je to vápenatá hmota s rýchlejšou rozpustnosťou a takisto hmota, ktorá má vápnik a síru. Uhličitan vápenatý je hmota síce s pomalšou rozpustnosťou, avšak má aj schopnosť neutralizovať pôdnu kyslosť, nadmernú pôdnu kyslosť. V prípade tejto zmesnej vápenatej hmoty to bolo veľmi dobré riešenie, pretože sme mali rýchlejšiu aj pomalšiu zložku a v podstate tento porast silážneho ciroku veľmi dobre a veľmi rýchlo reagoval na dodávku vápnika a síry. Aktuálne sme na kontrolnej časti parcely. Veľmi jednoducho k tým termínom. Bol to každopádne veľmi neskoro siaté. Bol to začiatok júna. Predtým bolo robené vápnenie, to bolo zhruba na konci apríla v tej dávke 2 tony lomeno hektár. Asi mesiac po vápnení tu aplikovali 25 tón maštálneho hnoja na hektár. Potom vlastne bola samotná sejba. Čo je zvláštne, prvú dávku zrážok to dostalo až okolo 27. júla. Môžeme si to porovnať. Bolo to zhruba obdobie, kedy aj u nás bolo nejaké výrazné zrážky. Celkovo však tento porast dostal len niekde okolo 60 mm zrážok, aj preto je v takom stave, akom je. A zároveň tie rozdiely na tom pokusnom poli sú tak viditeľné. To znamená, všetko tu prakticky bolo robené neskoro a dostalo to šupu teda v podobe toho extrémneho sucha. Keď sa pozrieme teda na parcelu, kde bola aplikovaná vápenatá hmota, je to absolútny rozdiel a vravím už pri dávke nejaké 2 tony lomeno hektár správne vybratej vápenatej hmoty. Ešte čo sa týka pôdy,
Vo všeobecnosti tieto pôdy sú veľmi ťažké pôdy, s veľmi vysokým obsahom ílu. Sprievodný jav je teda veľmi vysoký obsah horčíka. Na týchto pôdach, alebo povedzme na týchto tzv. Minútových pôdach je to aj v rámci vápenia niekedy zápas a častokrát sa stáva, že aj jedno vápnenie alebo jedna dávka vápenatej hmoty nedokáže tie problémy celkovo vyriešiť. Sú to častokrát pôdy, kde v podstate tie dávky toho vápnenia musia byť dokonca 2-krát, 3-krát, pri extrémne ťažkých pôdach častokrát aj 4-krát. Veľmi vhodné na tieto ťažké pôdy je využívanie sádrovca alebo síranu vápenatého. V prípade, že na týchto pôdach je aj kyslosť, nadmerná kyslosť, ktorá bola aj v tomto prípade, tak robíme teda kombináciu s uhličitanom vápenatým. Veľkou výhodou pri tomto vápnenom variante bolo to, že aj s tým povedzme minimum zrážok, ktoré tu bolo, táto časť dokázala trošku lepšie hospodáriť. Sádrovec, ktorý tu bol aplikovaný v tejto zmesnej vápenatej hmote, v podstate veľmi rýchlo reaguje. On má asi 200-krát vyššiu rozpustnosť ako uhličitan vápenatý, preto on absolútne rýchlo zreagoval. Ten porast dostal ihneď voľný vápnik a síru a viditeľne ten stav porastu bol lepší už od začiatku. Čo je zaujímavé, keď kolegovia tuto v Maďarsku sledovali tento porast od začiatku, bolo jasné už pri vschádzaní, že tie varianty boli absolútne rozdielne. Pokus s porastom silážneho ciroku zakladajú na farme, ktorá vlastne chová dojnice na mlieko a toto má byť akási alternatíva ku kukuričnej siláži. Keď sa rozprávam s ľuďmi múdrejšími odo mňa, skôr to vidia nutrične bližšie k lucerke. Pri tej lucerke vieme, že ona potrebuje, v podstate je to takmer najväčší žráč vápnika, ona potrebuje skutočne niekde okolo od 500 do 600 kg čistého vápnika spotrebuje z hektára za rok. Čiže aj v prípade tohto ciroku treba tie nutričné potreby skôr smerovať bližšie k lucerke ako ku kukurici. Na našom YouTube kanále bude aj maďarská verzia. Ja som teda poprosil aj maďarského kolegu, aby trošku tento porast okomentoval. Tak tí, ktorí vedia maďarsky, tak vás pozývam, nájdete si video aj v maďarčine. Kolega to okomentuje trošku viac do detailov. Ďakujem a pozdravujem.